V dnešnom teste vás pozvem na jednu krásnu cestu a samozrejme ukážem vám aj nové auto BMW M4. A ako je u nás zvykom, nie je to obyčajná M4, ale, aby som to povedal správne, fabricky potunená. A to potunenie budete počuť, keď vypne motor. Možno ste si všimli už nejaké kevlaríky, ale toto je to pravé orechové. Keď takto zahrmoce ten výfuk, takto to znie štandardne dnu. Ale keď zapnem M režim, čarovným tlačidlom na volante, ten iný príplatkový výfuk sa prepne a za vami sa ozve hromobitie. M4 je dobrá na to, aby ste s ňou začali ľahko jazdiť kopce. Ja už som si tu spravil dva také 200-kilometrové okruhy a teraz vás pozývam na sedadlo ku mne v tom M-kovom režime. Sme na rýchlostnej skúške Šuňava, ktorú sa mi podarilo vždy s Peugeotom v kategórii vyhrať. Je viac než moja obľúbená. Toto je zákruta, do ktorej na rally nebrzdím, ale teraz tu máme bežnú premávku, hoci uzatvorenú vysielačkami. Ale to auto ide strašne. To mám normálne pocit rally. A to hromobitie, čo sa za mnou ozýva, tuhý podvozok. Aj, už sme išli trošku zadkom von. Tu vždy býva vysypaný trošku štrk. Teraz ma čaká ťahla zákruta. Tu býva vždy retardér. Ale ešte jedna vec mi teraz hneď vonku vychádza, okrem toho zvuku, a to neskutočne tuhý podvozok. Mám podobné pocity, ako keď som šoféroval Porsche 911 GT3 RS, no a toto je Majerčáková zákruta, veľmi nepríjemná, letel tu do lesa, dúfam, že ja nie, hop. Aj keď sa takto ľahúčko preveziete s M3, s M4, pardon, si neviem na to označenie zvyknúť. A túto zákrutu som vždy miloval na rally. Jednoducho tá M4 vám dáva pocit riadenia súťažného auta. Možno je to aj nejakými drobnosťami, ktoré sú tu navyše, ale to je neskutočné. Začína sa druhá časť rýchlostnej skúšky, ale najskôr sa pozrime, aká je v tomto aute technika. BMW M4 stojí 81 100 €, teda presnejšie základ, z ktorého vychádza tento testovaný kúsok. Už len samotný lak karosérie za 2700 € patrí do skupiny BMW Individual. Vynechajme teraz tú skutočnosť, že aj do BMW M4 si musíte za bezkľúčový vstup zaplatiť 610 €. Sústreďme sa na detaily, ktoré robia túto M4 výnimočnou a prinášajú racing do tela športového, ale predsa len, povedzme si, sériového auta. Za prvoradé považujem príplatkové M karbónovo-keramické brzdy. Spoznáte ich podľa väčších kotúčov z iného materiálu a zlatých strmeňov. Stoja síce 7540 €, ale podľa mňa sú k takémuto autu nevyhnutné. Najmä, ak je tu za ďalších 7500 € balík M Competition, teda zvýšenie výkonu zo 431 na 450 koní a športovejšie vyladený adaptívny M podvozok. K vyššiemu výkonu prislúcha ladené výfukové potrubie a okamžitá odozva na plynový pedál. Čo je však podstatnejšie, M Competition balík spojil vodiča s cestou. Na základe nášho testu a spomienok aj na sériovú M4 si dovolím jednoznačne odporučiť tieto dve základné úpravy. Brzdy a Competition balík. Čiže k základu si treba minimálne prirátať 15 000 €, ak nechcete aj cúvaciu kameru.
mi dáva neskutočnú väzbu od podvozka. Tu môžeme trošku rozbaliť motor. To sa deje aj na rally. To ide veľmi rýchlo to auto. Z ľahúčka si podradím. Takto. Tento vracák som si ináč vychutnal. Tu je zase lesný úsek, náročný aj na brzdy. Apropo, tie brzdy som na M4 ešte neunavil, ako nebol som na okruhu klasickom. Ale myslím, že na našej rýchlostnej skúške by to mohlo držať. Do našej testovacej arény vošlo auto, ktorému stačí pol kilometra na dosiahnutie 200. Za necelých 10 sekúnd od štartu má 160 a na dvojke zrýchli zo 70 na 100 za pol druhá sekundy. Ani jeden z držiteľov rekordných časov na našom okruhu nemá takéto parametre. Nemá ani Carbon keramické brzdy, ani extra rýchlu prevodovku Drive Logic, ale ani 1540 kg. Jedným dychom však dodávam, že hmotnosť je na strednú triedu a dané kone pri M4 veľmi slušná, ale vyššia než majú hot hatch. M4 má zadný pohon, ktorý bude musieť ukočírovať, ale zároveň má športový zadný diferenciál so zvýšenou svornosťou a v podstate s klasickým vektoringom. Áno, na štart som nastúpil s očakávaním nového rekordného času. Zároveň som však v kútiku duše počítal s tým, že M4 sa tu nemá kde rozbaliť a že naša rýchlostná skúška nie je Schwedenkreuz na Nürburgringu. Borím sa trošku s tým brzdením, lebo to auto je strašne rýchle. Ale už si na seba zvykáme. Dlhé otočky a slalomy, ktoré tvoria väčšinu okruhu, boli na dvojku pomalé a na silu jednotky zase prirýchle. Jedine na krátkych rovinkách sa začal motor rozbaľovať a nadýchovať. Čo je však neuveriteľné, vďaka dokonalej väzbe od podvozka som mohol s odisteným granátom jazdiť veľmi čisto a nevybuchol mi v rukách. To auto je tak odkázané na pneumatiky, že pláva ako loďka. Nebudem napínať. M4 zajazdila čas 1 minúta, 2 sekundy aj 52 stotín, čo je o 60 horší čas ako je rekord trate. Ale v podstate M4 bez rekordu neostala. Mala najvyššiu maximálku na rovine, a to 162,4 km za hodinu. A prvýkrát v histórii tejto rýchlostnej skúšky vôbec som zajazdil dve najrýchlejšie kolá. Teda tie dve najrýchlejšie mali úplne rovnaký čas. To je vlastne dôkaz neskutočnej presnosti a spätnej väzby, ktorú mi M4 dávala. Pochopiteľne, hľadal som v telemetrii, ktorá mi zložila ideálne kolo na úrovni 1.02.17, dôvod, prečo je M4 o málo pomalšia ako rekordný hot hatch, napríklad nový Civic Type R. BMW stráca vo všetkých troch slalomoch a aj v tomto nájazde do zadnej otočky. Lenže, keď máte pred zákrutou alebo pred slalomom naložené podstatne viac, teda vyššiu rýchlosť, s väčšou M4. Ťažko nájsť nejakú tú odvahu pustiť to tam s menšími brzdami. Rýchlostnú skúšku teda opúšťam s konštatovaním, že na skutočnom okruhu musí byť toto vesmírna jazda. Vlastne s týmto autom a competition balíkom si užívate každú cestu a za každých okolností. A snáď by som mal povedať aj svoj komentár k motoru, iba som hýkal, ako úžasne to všetko ide, ale na tom motore je jedna vec úžasná. Ja v ňom cítim, počujem vpredu tú M-kovú pílu, tak ako to kedysi malo BMW M, akurát to turbo robí krútiaci moment v nízkych otáčkach. Čiže je to brutálna sila, ale to má špičku hore, ja som ešte na ňu nedosiahol, ja vám teraz ukážem možno jednotku. To by človek neveril, že toto nie je atmosféra, akurát to občas fúkne.
brzdami, podvozkom a zvýšením výkonu úpravy na tomto konkrétnom kúsku ešte neskončili. Zvuk, ktorý ste počuli vo videu, patrí špeciálnemu výfukovému potrubiu BMW M Performance. No a z toho istého klanu je aj zadné krídlo, karbónová spodná pera predného nárazníka a lišty na bočných prahoch. Všetky aerodynamické doplnky sú vyvinuté v aerodynamickom tuneli a navrhnuté tak, aby pôsobili ako presak racingu do čistého BMW M4. Dávate si otázku, či si vybrať ten M Performance balík vrátane toho výfuku? Áno, lebo keď je v normálnom režime, tak v interiéri neobťažuje, teda neobťažuje šoféra, možno to okolí trošku áno. Toto je Reute GT3 kategórie. Naháňa vám to ten správny strach. Som spokojný s tým, ako tento turbomotor ide. Ešte som možno nezažil také pílovité turbo. Teraz kopla tá prevodovka. Pochopiteľne, že s takým krídlom som musel vyskúšať aj drift. Pri drifte ukázala okruhová žiletka druhú tvár. Vie byť neskutočne presná aj v drifte, keď ide dverami napred. Mať tak dostatok gum a benzínu, tak si trúfnem aj na malú exhibíciu v zelenom pekle. Práve drift predviedol, ako funguje zadný aktívny diferenciál. Iné auto by pretáčalo vnútorným odľahčeným kolesom, prípadne pri samosvore by ako tak ťahali obe spoločne. Ak na M4 potrebujem natiahnuť šmík na okraj až ku tráve, diferenciál pošle výkon na vonkajšie zaťažené koleso. Tým sa šmyknem presne tam, kde potrebujem, ale zároveň dostanem úžasnú výjazdovú rýchlosť. Aj preto mala, to ma prekvapilo, M4 v našej rýchlostke na tomto mieste navrch pri akcelerácii nad všetkými prednokolkami. Nuž, je to automobilový skvost a jedno z mojich vysnených aut. Už som na druhej strane Kráľovej hole. Slnečné okuliare sú na mieste, aby nebolo vidieť slzy, lebo toto je ťažké lúčenie. Ešte ma čaká taká posledná jazda, plachtenie dole hronom a rozmýšľanie nad tým. M2, M4, vlastne už asi ani nie je o čom rozmýšľať. M4 v M Performance pakete a s ostrými brzdami je asi to najbližšie, čo v tejto kategórii môžete mať k svojmu pretekárskému snu. Paráda. V prvom rade vám ďakujem za to, že ste toto video dopozerali do konca a napokon vďaka vám, divákom, sme sa stali v priebehu 2 rokov najsledovanejšou internetovou automobilovou televíziou na Slovensku. Chceme sa vám poďakovať, a to nie len novým webom Garáž TV, ale aj špeciálnou ponukou, o ktorej sa dozviete podrobnosti už čoskoro. Ešte raz veľká vďaka za priazeň a tešíme sa na vás.